Priatelia, teraz objavujeme notifikáciu, ktorá je podľa mňa veľmi dobrá. Ja som ju zaznával predtým, pretože sa mi zdala taká duplicitná s MyClassom, ale teraz, teda keď objavujem jej funkcie, tak je to super úžasná vec, ktorá zľahčuje prácu a dáva také nové možnosti. Naposledy sme vytvorili, myslím, dva notifikátory. Notifikátor comment a nový user, áno. A vtedy sme teda v prvom diele sme pracovali s mailom, čiže posielali sme to na mail. Lenže notifikátor má aj tú funkciu, že nemusíte to posielať na mail, ale môžete to zapisovať do databázy, takže databáze. Keď zapisujete do databázy, tak sa stane to, že nebudete žiadny mail posielať, ale vám urobí teda databázu a záznamy. Keď pošlete mailom, tak nemáte o tom nejaký záznam, že niečo odišlo mailom. Ale keď to zapíšete do databázy, tak ten záznam ostáva a je možné, alebo ľahko je možné, že potom, keď zapíšete do databázy, to potom môžete aj poslať. A databáza umožňuje aj to, že má tam funkciu boolean, čiže správa bola, nebola čítaná a tak ďalej. No, ale aby sme mohli posielať do databázy, musíme si vytvoriť databázu. Takže štruktúru databázy notifikátor má už prednastavenú, takže nemusíme nič vymýšľať. PHP artisan notification table. Odpálením vidíme, že mi vytvorilo migráciu a táto migrácia, kde bude nikde inde ako v databáze migrácií. Čiže tu je tá migračná tabuľka. Unikátne IDčko, typ, text data, read alebo neread, áno, čiže bolo alebo nebolo čítané. No, takže tabuľku máme vytvorenú, teraz už len dáme PHP artisan migrate. Ak som nespravil chybu, mi to pekne namigrovalo. Čo to znamená? Že keď sa pozriem do databázy, do svojej tabuľky, tak mi pribudla táto notifikácia. A táto notifikácia je ten istý, čo sme videli v migrácii. Vypísať data sú prázdne, nie je tu žiadny záznam. A MailTrap si predpripravím, čiže všetko zmažem, aby sme videli ten rozdiel, čo to je. No, migráciu zatvoríme a teraz ideme. Hovoril som, že môžeme to poslať mailom alebo zapísať do databázy, alebo môžeme aj spraviť. Čiže aj mail, aj databáza. Áno, to je tá výhoda, že dokonca ešte môžeme vyrobiť ďalšie kanály, personalizované a tak ďalej, ale tieto nám stačia na túto chvíľu. Čiže funkcia via notifikátor cez databázu a via mail. To, čo chceme poslať mailom, píšeme do tejto funkcie to mail. To som už písal. Greeting, pozdrav. Subjekt, to znamená, že dokonca sme pridali meno do predmetu e-mailu. Popis, bla, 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 bla. Akcia, to je to tlačítko, ktoré si spomínate, a nejaká rozlúčka a plus ďalšie záznamy, ktoré si môžete sami dohľadať. Ako to už viete, s tlačením napríklad na greeting sa vám otvorí kopu funkciu psalušun pozdrav, čiže to je tá rozlúčka, hej, to by som mohol urobiť tú rozlúčku ctrl copy, vrátim sa a ja si to tak skopírujem, túto funkciu, a tu je osobný pozdrav alebo poďakovanie. Poďakovanie.
No. Takže toto to rieši, keď tieto údaje pôjdu, keď pôjdu cez e-mail. Lenže my sme tu teraz doplňali databázu a polia, ktoré údaje sa majú doplniť do databázy, sú tu na. Áno. Čiže tu zapisujeme to, čo sa zapíše do databázy. Takže napríklad číslo usera. Áno, to je veľmi amatérsky. Číslo usera, čo bude? Zoberiem user ID. Áno. Druhý skopírujem a tu dám meno usera. No. A tu dáme, to už vieme, first name, áno. Čiže vlastne to, čo je tu. Áno. A ďalší fakt dáme poznámka. Dám to veľkými. Poznámka. A tu dám moja poznámka sa píše tu blá, blá a tak ďalej. Nebudeme blavovať. Čiže to, čo chceme zapísať do databázy, napíšeme do toho area, áno, a to nám teda vráti. No, ten simple message teraz nepotrebujeme. No vlastne sa blížime k tomu. Ak sa dobre pamätám, tak v useru nám odpaľuje práve tento nová registrácia, áno. Lenže ona odpaľuje pri updateovaní. Ja som to napísal preto, aby som nemusel stále vytvárať nový účet. Áno. Takže sa prihlásim do svojho účtu. A aké to mám heslo vlastne? Som tu. Dám do profilu a zmením si profil. Áno, akokoľvek si zmením profil, tak dám uložiť, ak sa nemýlim a všetko prebehne dobre, aktualizované. Čo sa vlastne stalo? Že pri updateovaní v butovacej funkcie poslalo novú formulár nové registrácie. Hej. Na to som zvedavý, že ako to dopadlo. V prvom rade malo poslať e-maily. Poslalo? Poslalo. Pozrite, krásne e-maily poslalo tak. A tu som dal aj poďakovanie. To je tá jednotka, ktorú som zabudol tu zmazať. Vidíte? Poďakovanie, to je solution, čiže ten pozdrav, takým tučnejším. Áno. S pozdravom. Tak to nechám. A toto tiež, tu asi som to nejak poplietol. No dobre, áno. Čiže e-maily fungujú, jeden poslal mne, jeden poslal novému userovi, áno. A tu nie je čo riešiť. Ale to, prečo to robíme, je, že by to malo zapísať do databáze. Notifikácia, vypísať dáta a vidíme. Keďže poslal 2 e-maily, mám takto nastavené, tak mi napísalo 2 správy. A teraz dám upraviť a pozrime, aké údaje mi to dalo. Unikátne IDčko, ktoré môžete použiť ako odkaz. Áno, keď na ňo kliknete. Názov tejto notifikácie, poradové číslo, čiže IDčko klasické, class user a teraz tie poznámky, ktoré som tu písal, vidíte, 3, IDčko, prvé meno a svoje poznámky, by sa tu malo číslo usera 1 IDčko, meno usera Gabriel, poznámka, moja poznámka sa píše tu bla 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 bla. Čiže vidíme, že tu zapísalo do data kolónky, ktorý je text,
zapísalo všetko, čo potrebujeme, aby sme mohli s tým ďalej spracovať. To znamená, že vy môžete tu nadefinovať aj názov článku a teraz bol čítaný, nebol čítaný, pribudol nový komentár, napísať, aký to bol komentár a tak ďalej. Ja som to už robil práve. No a teraz je tu read nulová alebo nenulová. Či znamená, že pošlete, či ten klient odklikol a tu sa zaznačí boolean, čiže čítané alebo nečítané. No a samozrejme create a updated ad. Takže notifikácie, vidíte, krásne fungujú, A to je všetko vlastne pre túto lekciu. Hej. No a samozrejme, že s týmito notifikáciami môžete dať do zástupu QL a teraz poslať e-mailom a máte nejaký záznam, že tá správa bola odoslaná, či ju klient čítal alebo nie, lebo vidíte, tu je read a unread. Read 0, čiže nečítal. Takže ja som nadšený z tejto notifikácie a som rád, že s vami môžem spolu to objavovať. Ďakujem za pozornosť, zdravím vás, Gabriel.